Sharon Simpsonovú. V Osake získala Jamajka zlato, ale Američanky striebro a bronz. Tak poďme od prvej dráhy. Eileen Baileyová, pretekárka, ktorá skončila štvrtá v tom druhom semifinále, má zlato zo olympijskej štafety na 4x100 metrov z Atén. Bola šiesta v Helsinkách, to je zatiaľ jej najlepší výsledok z individuálneho šprintu na majstrovstvách sveta. Dráhe číslo 2, Debbie Fergusonová Mackenzieová, najstaršia účastníčka spoločne s Chandrou Sturpovou v tomto finále. Sledujete časy, ktorými sa dostala do finále. Spomínal som, že má 33 rokov a že sa v tejto sezóne prebrala k životu, pretože po 7 rokoch zabehla najlepšie časy od roku 2002 práve v tejto sezóne. Shelly-Ann Fraserová, to už prituhuje. To je jedna z favoritiek, dráha číslo 3. Olympijská víťazka z Pekingu, víťazka aj národného šampionátu na Jamajke a druhá najrýchlejšia v tomto roku. A hneď vedľa nej Karen Stewartová. Ďakujeme za ten pozdrav, ale myslím si, že Karen Stewartová viac dokáže ukázať pri tom rýchlom behu. Strieborná Pekingu, tam prehrala súboj so Shelly-Ann Fraserovou. Rada by jej to tentokrát oplatila. Na majstrovstvách sveta v Osake až 7. No a tomuto tandemu Jamajčaniek v 3. a 4. dráhe bude zrejme najviac konkurovať Carmelita Jetterová, predsa len silnejšia z tej dvojice Američaniek, ktoré sú na štarte. 10.83 zabehla v semifinále. To je jej osobný rekord o 2 stotinky. Lepší, než má Veronika Campbellová-Brownová, ktorá beží v dráhe číslo 6. To je tretia, respektíve už štvrtá z Jamajčaniek. Veronika Campbellová-Brownová, majsterka sveta z Osaky, strieborná z Helsing, bronzová z olympijských hier v Aténach. Pretekárka schopná na vrcholnej súťaži zabrať na doraz. Dráhe číslo 7, druhá Bahamčanka Chandra Sturpová, ako keby na Bahamách sa nepočítali roky. Vo svojich neuveriteľných 37 rokoch nastupuje na toto finále Chandra Sturpová, dvojnásobná bronzová medailistka z Edmontonu a z Paríža. No a v dráhe číslo 8 Lauren Williamsová, pretekárka, ktorá skončila druhá v Osake. V tejto sezóne však 11,1 sekundy je jej najlepší výkon, ktorý zabehla v semifinále. Jej osobný rekord je 10,88. Na stupne víťazov bude nesporne treba zabehnúť časy pod 11 sekúnd. Otázne je, ktoré z pretekárok to dokážu. S najväčšou pravdepodobnosťou by tam mali byť Jamajčanky. Budú na všetkých troch stupňoch víťazov. Vzájomné porovnanie medzi Stewartovou a Fraserovou. Naozaj minimálne rozdiely. Fraserová zatiaľ nemá finálovú účasť z majstrovstiev sveta na svojom konte, má v úvodzovkách len olympijské víťazstvo z Pekingu. Fraserová mala problémy s jamajskou výpravou, ktorá ju chcela podobne ako Asafa Powella vylúčiť z výpravy, pretože neprišla na kemp do Nemecka. Pripravovala sa v Taliansku. A hneď prvý štart sa vydaril. Fraserová výborne odštartovala, ale ešte lepšie tam beží v tretej dráhe Shelly-Ann Fraserová a spoločne so Stewartovou. Stewartová sa natlačila, ale napokon to nestačilo. 10,74 sekundy. Nový najlepší tohtoročný svetový výkon zásluhou Shelly-Ann Fraserovej. Najrýchlejší štart, alebo reakciu na štarte, aby sme boli úplne presní, mala Debbie Fergusonová Mackenzieová. Vo svojich 33 rokoch sa dokázala katapultovať do štartových blokov.
ale potom prišiel nástup v priebehu niekoľkých metrov od Shelly Fraserovej, ktorá mala vynikajúcu akceleráciu. V závere trošku jej dochádzali sily. Naopak Kieran Stewartová sa posúvala tesne na ňu, ale tej koncovke, teraz to už by malo byť potvrdené, bola predsa len o stotinku, o 2 dokonca. Shelly Fraserová prvá. 10,73 sekundy. V tejto chvíli sa dozvedela, že výsledky na prvých 2 miestach sú potvrdené. Na tej 3. pozícii ešte rozhodcovia skúmajú cieľovú fotografiu. Nový najlepší tohtoročný svetový výkon a Carmelita Jetterová napokon získala bronz za Kieran Stewartovou, ktorá bola druhá za 10,75, Carmelita Jetterová tretia za 10,90 a Veronika Campbellová, už aj Brownová, štvrtá za 10,95 sekundy. Carmelita Jetterová mala vyššie ambície. Lenže Jamajčanky v tejto sezóne, ale už aj tej planejšej, podobne ako jamajskí šprintéri, sú naozaj skvelí. Výborný výkon dosiahla aj Lauren Williamsová na 5. mieste za 11,1 sekundy. Je to jej tohto sezónne maximum, ale len prvé 4 sa dostali pod hranicu 11 sekúnd. Mám pocit, že Stewartová zaspala na štarte a tam stratila a potom už len márne sa snažila dotiahnuť na Fraserovú. Ani hlboký predklon nestačil na víťazstvo. Shelly Fraserová zapla svoje turbo od začiatku a pri porovnaní tých reakcií na štarte, pozrite sa, bola oveľa dynamickejšia Fraserová. O 24 sekundy o 24 tisícin sekundy bola na štarte rýchlejšia Fraserová. Ale práve to stálo Kieran Stewartovú v dnešnom finále zlato. Takže rovnaké poradie ako na olympijských hrách na prvých 2 miestach. Shelly Fraserová jasne na prvej pozícii, aj keď v závere jej súperka Kieran Stewartová dýchala na chrbát. Fraserová je o 2 roky mladšia. Možno aj to zohralo svoju rolu pri reakcii na štarte. Carmelita Jetterová